Misia škôlka. Kapitola 1. Artur. Pred dávnymi časmi v srdci jedného krásneho pralesa, v ktorom rástlo veľa rôznorodých rastlín a prenádherných kvetín, a ktorý obývali mnohé zvieratá, sa odohrával príbeh malého leoparda. Toto miesto bolo čarovné svojimi farbami, vôňami a zvukmi, ktoré spoločne zneli ako melódia zeme. Žili tu gorily, šimpanzi, opice, chameleóny a nespočetné množstvo tropických vtákov. Krokodíly a hrochy sa kúpali v bahne a v jazerách a v riekach plávalo množstvo rýb. Slony, antilopy, žirafy a zebry sa pásli na savanách. Vedľa dravcov, ako boli levy a gepardy. Každý kút si žil svojim vlastným životom a zohrával dôležitú úlohu v kolobehu prírody, podobne ako to bolo aj v jedinečnom príbehu nášho leopardíka, ktorého čakalo nové dobrodružstvo. Aby sme však nepredbiehali, poďme pekne od začiatku. Nie je to ešte tak dávno, keď jedného slnečného rána prišiel náš leopardík na svet. Keď prvýkrát otvoril svoje očká, vyzeral ako malé chlpaté klopko tmavosivej farby. Jeho rodičia mu dali meno Artur. Krátko po narodení mal úplne iný kožúšok ako oni. Leopardy sa totiž rodia bez škvrn na srsti. Tie sa im začnú objavovať až postupne. Mláďatá sú veľké asi ako zemiak a nepočujú ani nevidia, za to čuch majú vyvinutý od začiatku veľmi dobre, aby mohli ostať blízko svojej matky. Tá pre nich znamená nielen bezpečie, ale aj potravu, pretože prvé mesiace svojho života pijú tak, ako bábätká, iba materské mliečko. Artur rád spinkal, papal, hral a bláznil sa ako všetky mláďatá. Bol veselý a plný života a svojej mamičke a ockovi robil veľkú radosť. Obaja ho veľmi radi pozorovali, keď sa ráno zobúdzal a otváral svoje zvedavé očká, keď spoznával svet, aj vtedy, keď trochu podrástol a dokola sa vypytoval, prečo. Pre svojich rodičov bol tým najkrajším mláďatkom a milovali ho najviac na celom svete. Rovnako ako deti, aj mláďatá leopardov trávia prvé roky života pri mame, kým nezískajú všetky vedomosti, ktoré potrebujú na prežitie. Vo veku asi 4 rokov potom odchádzajú od rodičov, aby ovládli svoje vlastné teritorium, čiže územie, na ktorom budú žiť a loviť. Keď leopard je mláďatko, trochu podrastie, jeho matka začína spolu s ostatnými druhmi chodiť na lov, aby zabezpečila potravu pre svoje mláďatá. Je to podobné ako u nás ľudí. I mamičky potrebujú chodiť do práce a deti sa tak začínajú spoznávať okolitý svet aj mimo domova. A leopardík Artur sa tento rok chystal do zvieracej škôlky. Doteraz sa väčšinou hrával sám so svojou obľúbenou kokosovou loptou alebo so svojimi súrodencami. A tak zatiaľ nepoznal, aké je to tam vonku. Preto bol poriadne zvedavý na všetko, čo ho čakalo. Veľmi rád sa totiž učil nové veci o love, o rastlinách v pralese či o iných zvieratách. Kapitola 2. Začiatok misie.
Dobré ránko, Artúr, privítala mama leopardíka, ktorý ešte sladko spal na strome. Vstávaj, slniečko moje, zvolala o čosi hlasnejšie. Prvé slnečné lúče už prenikali cez husté koruny stromov a príjemne hriali Artúrov chrbátik. Kvapky rosy pokrývali listy a pavučinky a pod ranným slnkom vyzerali ako rozsypané perly. Vstávaj, ty môj spachtoš, znovu sa ho pokúsila zobudiť mamina. No jemu sa dnes vôbec nechcelo vstávať. Spínkal, až kým ho neprebral každodenný koncert vtákov, sprevádzaný bzučaním hmyzu a hádavými zvukmi kričiacich opíc. Otvoril modré očká, zhlboka sa nadýchol čerstvého vlhkého vzduchu a nenásilným krokom sa vybral za svojou mamou. Až vtedy si spomenul, že dnes ide prvýkrát do škôlky a tak jeho lápky začali hneď kráčať reskejšie. V to ráno sa začínala Artúrova prvá dôležitá misia s názvom Škôlka. Bola to významná udalosť v jeho doterajšom živote, ktorá mu mala otvoriť dvere k novým jedinečným objavom a zážitkom. Ako všetky nové udalosti, aj príchod škôlky prežíva každý z nás po svojom rozdielnymi pocitmi a emóciami. Poďme sa však pozrieť na to, ako to všetko zvládol náš Artúr. Po výdatných raňajkách a krátkom jašení sa ešte v mokrej tráve už obaja bok po boku, malý leopard so svojou mamou, kráčali pralesom do škôlky. Po ceste mu leopardica ešte zopakovala, ako to v škôlke funguje. Vysvetlila mu, že sa naučí mnoho nových vedomostí a zručností pomocou hier, piesní a rôznych tvorivých činností. Artúr ju v tichosti pozorne počúval. Aj keď si to ešte nevedel predstaviť, tešil sa, že sa bude hrať aj učiť nové veci. Mama mu rozprávala o svojich zážitkoch zo škôlky, o jej pani učiteľke, ba aj o kamarátke, ktorú si v škôlke našla. Noví kamoši, na to sa teším najviac, prebehlo hlavou Artúrovi. Ani sa nenazdali a boli na mieste. Artúr neveril vlastným očiam. Uprostred krásnej savany bolo na jednom mieste mnoho rôznych mláďat. Vyzeralo to, že sa hrajú, sú spokojné a škôlku si užívajú. Ako sa cítiš, synček? Opýtala sa ho mama. Ako to myslíš, mami? Nechápal najskôr Artúr. Aké pocity teraz prežívaš vo svojom vnútri? Odvetila pokojne mama. Sú veľmi príjemné, mami, bez pochybnosti odpovedal malý leopard a rozbehol sa v ústretí novým výzvam. Deň za dňom plynul a Artúr rozprával celej rodinke s veľkým nadšením o svojich každodenných zážitkoch zo škôlky. Už poznal meno takmer každého spolužiaka a obľúbil si aj pani učiteľku, ktorá sa mu zdala veľmi milá a nápomocná. Páčili sa mu cvičenia, preliezačky i naháňačky, užíval si voľné hry, no veľmi zaujímavé boli pre neho aj aktivity, ktoré pre nich pripravovala pani učiteľka a ktoré mali svoje pravidlá. Naučil sa pri nich mnohým zručnostiam. Každý nový vnem a objav zo škôlky prehlboval jeho chápanie sveta a obohacoval mu život. Jedno po obede, keď sa Artúr vracal domov, však bolo iné. Tentoraz nešiel priamo za rodičmi, ale schoval sa pod svoj obľúbený strom. Akurát začal padať drobný dážď a stromy ticho šelestili
ako by si aj s rastlinami navzájom šepkali akési tajomstvá. Malý leopard sa najskôr zahľadil na oblohu, ktorá rýchlo menila farbu, a potom si zamyslene položil bradu na predné lápky. Zrazu sa z neba začali spúšťať veľké kvapky, ťažko dopadajúc na široké lístie v blízkosti jeho ušiek, vydávali hlasné plesknutie. Rytmus padajúcej vody sa miešal s obzúčaním hmyzu a s občasnými výkrikmi exotických vtákov a plazov, vytvárajúc tým akúsi smutnú melódiu, podobajúc sa pocitom v jeho srdiečku. Arthur sa v ten deň necítil dobre. Je dôležité si, milí čitatelia, uvedomiť, že vždy, keď prežívame takéto významné udalosti, medzi ktoré patrí aj misia škôlka, prináša nám to nielen pocit radosti, potešenia či nové vedomosti, ale občas aj zložitejšie výzvy, pri ktorých sa môžeme cítiť smutní. No keď to zvládneme, posilní nás to a obohatí naše srdiečko aj celé vnútro.